Posloucháte úryvek z našeho podcastu. Celou epizodu najdete na Hero Hero. Odkaz je v popisku videa. Teď si pojďme říct něco o takzvané hormézi, heat shock proteinech a buněčné odolnosti. Co to vlastně je? Vysvětlíš nám tyhle pojmy? Určite. Keď vystavíme organizmus krátkodobému a kontrolovanému stresu, ako je vysoká teplota v saune, tak sa spustia sa v bunkách adaptívne mechanizmy. No a ich cieľom je zachovať integritu a prežitie. Tento stav označujeme ako horméza, teda mierna záťaž, ktorá paradoxne posiluje celkovú odolnosť systému vo výsledku. Jedným z kľúčových mechanizmov, cez ktoré telo na tepelný stres reaguje, je aktivácia tzv. Heat shock proteínov. Tieto intracelulárne čaperony, hlavne heat shock proteín 70 a heat shock proteín 90, stabilizujú a opravujú poškodené proteínové štruktúry, zabraňujú ich agregácii, zhlukovateniu a zároveň podporujú aj správne skladanie novo syntetizovaných proteínov. Okrem toho sa heat shock proteíny podieľajú aj na stabilizácii mitochondrií, inhibícii apoptózy a regulácii zápalových dráh. No a umožňujú tak bunkám lepšie čeliť ďalším stresorom, a to oxidačnému stresu, zápalu, toxickým látkam alebo aj infekciám. Napríklad štúdia publikovaná na platforme Lifespan ukázala, že po 30 minútach saunovania pri 73 stupňov dochádza ku zvýšeniu hladiny heat shock proteínu 72 o 49%. Tieto proteíny potom zostávajú aktívne aj niekoľko hodín až dní po expozícii. Z pohľadu neurobiológie má aktivácia heat shock proteínu významný neuroprotektívny efekt. Znižuje riziko tvorby patologických proteínových agregátov, ktoré hrajú úlohu pri neurodegeneratívnych ochoreniach, napríklad ako je Alzheimerova alebo Parkinsonova choroba. Okrem toho dochádza aj ku zníženiu prozánetlivých cytokínov, ako sú napríklad interleukin 6 a tumor nekrotizujúci faktor, čo prispieva k celkovej protizápalovej rovnováhe. Je dôležité podotknúť, že tento efekt není lineárne závislý na dĺžke alebo intenzite expozície. Je to práve naopak. Príliš dlhý alebo intenzívny tepelný stres môže byť viac kontraproduktívny. Tá hormetická odpoveď je totiž založená na princípu menej je viac a potrebujeme skôr krátke a opakované impulzy než chronickú záťaž. Z hľadiska biologickej adaptácie má teda pravidelné saunovanie úlohu silného hormetického stimulu, ktorý aktivuje obranné systémy na úrovni jednotlivých buniek. Tieto mechanizmy vedú k zlepšeniu rezistencie voči jednak vonkajším aj vnútorným stresorom a môžu tak významne prispieť k prevencii chronických ochorení.